Oberačka hrozna po vinicoch na Sivernoj polulabdi už dávno prešla i vína z tých hroznov neodluho už budú ísť za koštovanie, ale do jedne vináre, to tých, ktorí neoháňajú za profitom, ochábľa jednu časť vinici neopooberanú za tak volané žimské alebo ľadovo oberanie pre dostávanie speciálneho desertného vína. Naša ekipa 2. decembra u hotare Starého Slankamenu mala náhodu prisustvovať na takej oberačky. To je pozna berba. Trebalo je da bude leden, ali ne bi... To pozna oberačka. Trebala by ľadová, ale hrozno by nevytrimalo po január ta oberame mešať skorej. Včera som meral cuker. Jest ho 27% i to bude bars interesantné vino. Keď by bola výhodnejšia chvíľa, s mocnejším mrazom, hrozno by bolo ešte kvalitetnejšie, ale i tak je dobre. To je desertná sorta, náš bílý muskat. Bolo by ideálne, keď by to bola autochtónna slankamenka, ale neverím, že by ona tak dlho vytrmala. Náš sobešedník spada do menších vinároch, vinicároch i hovorí, že nezna nikoho v okolisku, kto ochábia hrozno za žimské oberanie. On ochábel pokus z Muskatu, Moldaviji, Cabernet Sauvignonu i Hamburgu. Grozdovi su dobri, ništa im ne fali. Grizi dobri, nič im ne hybi, až su ljepši za vino od tih, co oberani u septembre. Nije, opac je jake hrozno, krasne, dobre, to čisti cuker. Bobkaše osuši i matelju cukru, že ho refraktometer ne može ani vimerac. Ali z toho hrozna ne može dostat zveljo vina. Také hrozno dáva len približno 1/3 vína v odnošenju na standardné oberanie. Preto by víno z ňoho trebalo mať i veľa vyššiu cenu, ktorú češko postihnúť s ohľadom na našu kupovnú moc. Hvari, že še, nažaľ, u nás vína kupujú po pravilu, co tunše, to lepše, tá z toho nie zarobku. Teraz še už počali zjavovať i kupci, za ktorých to tí vína interesantní, ale oni sú veľké količestva, no to nevyvodlivé.